Milí priatelia Travel Tour, dobrý deň. Vítam vás v krásnom meste Širáz. Širáz je nádherné iránske mesto, ktoré sa nachádza v južnej časti. My sme vlastne precestovali zo severu cez Teherán, Isfahán, cez Yazd a dostali sme sa až sem. Precestovali sme vyše 1000 km a nachádzame sa pred ružovou mešitou. Prečo ružová? Pozrite si tú výzdobu. Ona je fakt ružová. Táto ružová pochádza z druhej polovice 19. storočia a samotná ružová mešita je posledným úžasným dielom pôvodných iránskych architektov. Potom sa viac a viac približovali európskym normám, západnému štýlu a niečo takéto fantastické už ďalej nestávali. Poďme sa pozrieť na nádvorie. Lístok máme už kúpený, vidíte, že dámy si tu dávajú moderné miestne oblečenie. Sme na nádvorí, na ktorom sa nachádzajú dva ivány. Čo sú to ivány? Sú to tieto veľké oblúky. Ten naproti má v podstate len dekoratívny význam, aby zachoval symetrickosť tejto mešity. A keď sa pozrieme na tento, tak tento naozaj slúžil na modlitevné účely. Je tam mihrab, mimbar, oltár, ktorý sa nachádza tam vzadu. Vždy je otočený smerom na Meku. Modlí sa tým smerom. Pozrite sa na tú nádhernú výzdobu. Plastická výzdoba. Ružová farba prevláda. Ružová bola nová. Za kadžárovského obdobia, čo bolo práve 19. storočie, ju sem priniesli z Európy miestni panovníci. Máme tu žlté prvky, máme tu modré prvky. Farby, ktoré predtým neboli obvyklé pre teritorium. Nádvorie má bazénik. Bazénik naplňali vlastnou vodou. Tá sa nachádza, studňa sa nachádza tam v zimnej časti mešity. Toto je letná časť mešity. A už je tam plno. Poďme sa pozrieť, čo je vnútri. Túto časť majú najmä ženy veľmi radi. Prečo? Lebo svetlo dopadá cez vitrážové okná, farebné sklička donútra. Máme teraz necelých 10 hodín do obeda, ešte nám dopadá tým správnym smerom a vnútri vytvára nádherné obrazce, ktoré ženy vedia dômyselne využiť vo svoj prospech. Keďže sú tu koberce, tak sa vyzujeme. Všade, kde sú koberce, sa vyzúva a skúsime ísť pozrieť, čo je vnútri. Je tu dosť nátres, napriek tomu dnes je tu v podstate prázdno. Väčšinou býva všetko plné. Pred vchodom býva rada ľudí donútra. Pred touto miestnosťou je rada ľudí, ktorí sa snažia dostať dnu a je tu nedýchateľný vzduch. Ale to nie je dnes. Prečo? Lebo bol nový rok Nuruz a Nuruz znamenal 2 týždne voľna. To skončilo, všetci šli do práce a nemá sa tu kto fotiť. Iba my. Poďme. Pozrite sa na tie nádherne dekorované turčité stavby, vyrobené z jedného kusa kamene. Pozrite sa na tú výzdobu. Hovorí sa jej ružová, pretože dole je ružová, hore je ružová, aj sklička nám vedia ružovú farbu. Pozrite sa, jak sú spokojné naše ženy. Tam vidím, úplne vzadu sa fotia. A my asi v tom nebudeme vyrušovať. Ďakujem pekne.